Ahoj kamaráti, dnes sa naučíme písmeno A. Veľké tlačené A, malé tlačené A, veľké písané A, malé písané A. A ako auto. Písmeno A môže mať aj dlžeň a vtedy ho čítame ako veľké tlačené A, malé tlačené A, veľké písané A, malé písané A. Veľké A je ako strecha, pod ňou leží rovná plocha. Ktoré slova začínajú na hlásku A? Hovorte so mnou. Aniel, andulka, anténa, ananás, Anča, Andrej, Anetka, atraktívna Agátka. Asistujú Alene s anakondou splašenie. Anakonda syčí, Andrej na ňu kričí. Z vody vyšiel aligátor a urobil ham. Anakondu zhltol hneď, mal ju celú na obed. A ako Anča. A ako Andrej. A ako Anetka. A ako Agátka. A ako Alena. A ako Anakonda. A ako aligátor. Au! A poďme sa zahrať. Ktorý obrázok sa nezačína na hlásku A? Autobus, antilopa, arašidy, motýľ, akvárium. Ak ste povedali, že motýľ, mali ste pravdu. Hláska A môže byť na začiatku slova, ako napríklad v slove andulka, a môže sa nachádzať aj vo vnútri slova, napríklad balón. Hláska A sa však môže nachádzať aj na konci slova, napríklad v slove dúha. Skúste povedať, kde v slovách slnečnica, šaty a ananás počujete hlásku A. Slnečnica na konci slova, šaty vo vnútri slova, ananás na začiatku slova, ale aj vo vnútri slova. Zahrajme si pekseso. Dobre sa pozerajte, kde sa ukryli písmenka veľké tlačené A, malé tlačené A, veľké písané A a malé písané A. Zbystrite oči. No a uvidíme, akú máte dobrú pamäť. Veľké tlačené A sa skrýva, ak ste povedali posledné v dolnej rade, máte pravdu. Pod druhým okienkom sa ukrýva malé písané A. Kde je jeho pár? Uhádli ste, tretie v dolnom rade.
Tretie okienko ukrýva veľké písané A. Kde ho môžeme mať? Ak ste povedali, že je prvé v dolnom rade, máte pravdu a ste veľmi šikovní. No a ostalo nám malé tlačené A. A to sa ukrýva v dolnom rade, druhé v poradí. Zvládli ste to. Super. Na dnes je to všetko, kamaráti. Uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!